Topper TV uvádza zrážka s galaxiou Andromeda. Ešte nie tak dávno si ľudstvo myslelo, že celý vesmír je tvorený našou galaxiou, Mliečnou dráhou. Neskôr sa zistilo, že tento okom viditeľný kúsok na nočnej oblohe, skúmaný už perskými učencami v 10. storočí, nie je súčasťou našej galaxie, ale jedná sa o galaxiu úplne novú. Tento malý kúsok nočnej oblohy obsahuje dvakrát viac hviezd ako celá naša domovská galaxia. O objavenie sa zaslúžil Hubble v roku 1923 a odomkol úplne nový pohľad na vesmír. Novú galaxiu pod kódovým označením M31 sme pomenovali Andromeda podľa gréckej princeznej, čo v preklade znamená vládkyňa ľudí. Andromeda je náš najbližší galaktický sused a spolu s trpasličími galaxiami, mlovinami a ďalším hviezdnym materiálom tvorí lokálnu skupinu. Čo to je lokálna galaktická skupina? Ide o gravitáciou previazaný región vo vesmíre, ktorý aj napriek rozpínaniu vesmíru drží pokope alebo sa dokonca približuje. Ale všetky lokálne skupiny sa od seba postupne vzdialujú ako bodky na nafúkovanom balóne. Rýchlosť rozpínania časom prekročí až rýchlosť svetla. My ako ľudstvo ostaneme osamotení v našej lokálnej skupine. Ale za to bude naša galaxia rozšírená o galaxiu Andromeda, respektíve opačne. Andromeda sa rozšíri o našu galaxiu, keďže Andromeda je dominantnejšia s priemerom dvakrát väčším ako naša galaxia. K tomuto vesmírnemu divadlu by malo však najskôr dojsť až o 3,75 miliardy rokov. Vzdialenosť galaxií je 2,5 milióna svetelných rokov, čo znamená, že svetlo, vďaka ktorému Andromedu dnes vidíme, ju opustilo v čase, keď na Zemi ešte ani neexistovali ľudia. Napriek tomu, že sa hovorí o zrážke dvoch galaxií, pravdepodobnosť, že sa zrazia hviezdy navzájom, je malá a to platí aj v prípade našej slnečnej sústavy. Galaxie sú predovšetkým tvorené prázdnym priestorom a vzdialenosti medzi hviezdami sú nepredstaviteľne veľké, takže dôjde skôr k novému usporiadaniu hviezd, planét, čiernych dier a ostatných telies tvoriacich galaxie. Tieto galaxie sa k sebe približujú rýchlosťou väčšou ako vystrelená guľa, čo samozrejme vo vesmírnom ponímaní znamená, že počas života človeka doslova stoja. Naša lokálna skupina je dominantne tvorená spomínanými dvoma galaxiami plus 54 menších galaxií. Gravitačné centrum lokálnej skupiny je medzi našou galaxiou a Andromedou. Andromeda má priemer asi 220 000 svetelných rokov a obsahuje až 1 bilión hviezd. Vznikla ako spojenie viacerých menších galaxií pred 10 miliardami rokov a asi pred 8 miliardami sa odohrala veľká zrážka s inou galaxiou, výsledkom ktorej je dnešná Andromeda. Po zlúčení našej lokálnej galaktickej skupiny ostaneme naozaj osamotení. Časom sa všetky galaxie od nás vzdialia tak, že ich nebude možné vidieť a svetlo z nich sa k nám nikdy nedostane. Takisto sami nebudeme môcť dostať k ním ani za predpokladu použitia pohonu založenom na maximálnej rýchlosti svetla. Vesmír je neskutočne obrovský priestor s miliardami galaxií a my sme uväznení na zlomku tohto priestoru v lokálnej skupine, ktorá bude pre nás znamenať doslova celý vesmír. Zatiaľ sa ľudská noha dostala najďalej na Mesiac, čo je 330 000 kilometrov. Nedostali sme človeka ani na najbližšiu planétu slnečnej sústavy Mars. Je teda predčasné myslieť si, že dosiahneme za hranice našej lokálnej skupiny. Vzdialenosť od nás k poslednej planéte Neptún je pre človeka nepredstaviteľná a celá naša sústava je zrnkom piesku v našej galaxii. Takže opúšťať našu lokálnu skupinu kvôli nedostatku priestoru skutočne nemá zmysel. Ale teoreticky by to možné bolo, ak by sme použili technológiu, ktorú predstavili v seriáli Star Trek. A tou bol warpový pohon.
Zaujímavé je, že warpový pohon nie je úplná science fiction záležitosť. Podľa vedcov princípom jeho fungovania nebránia fyzikálne zákony obecnej teórie relativity. Pohon funguje na princípe ohýbania časopriestoru pred plavidlom a rozpínania za ním, pričom je relatívne v pokoji. Týmto spôsobom by sa dala obísť prirodzená hranica rýchlosti svetla, ale či sa tento koncept dá previesť do reality, nie je vôbec isté a v najbližšej dobe ani reálne. Dnes sme si povedali niečo o najbližšej galaxii, s ktorou sa v budúcnosti určite stretneme, o galaxii Andromeda. Či v tejto dobe bude ľudstvo existovať, je otázne. Isté je, že vtedy na našej planéte už život možný nebude. Ak sa vám naše video páčilo, nezabúdajte ho lajkovať, komentovať a odoberať. Budeme radi, ak našu tvorbu podporíte sdielaním. A nakoniec, ako vždy, ďakujeme za vašu pozornosť.